Pozeráte sa na limuzínu Maserati za 240 000 eur, ktorú vlastní firma Barezio Plus. Toto majstrovské dielo automobilového inžinierstva spája dizajn Maserati s výkonom, spoľahlivosťou motora Ferrari. Každý prevoz je tak synonymom luxusu a plynulosti. Vozidlo je plne automatizované od automatickej hydrauliky pre šetrnú manipuláciu až po automatické dvere a kompletné riadenie interiéru. Všetko prebieha s maximálnou pietou, tichosťou a noblesou, ktorú si daná chvíľa zaslúži. Keď nastane čas poslednej cesty, každý detail má svoju váhu. Pohrebná služba Barezio Plus rozumie dôležitosti dôstojnej rozlúčky. Takúto pompeznosť si doposiaľ mohli dovoliť iba celebritné osobnosti v zahraničí. To však neplatí ale pre Barezio Plus. U nás v našej pohrebnej službe kladieme hlavne dôraz na tú poslednú rozlúčku, takže ceny máme ušité na mieru pre každého zákazníka. Vôbec neberieme ohľad na to, či to bol bezdomovec, alebo Rom, alebo hocikto iný. Každý si zaslúži dôstojnú poslednú rozlúčku. Toto je zlatá rakva, ktorá stojí 4 000 eur a zároveň je aj hermeticky uzatvoriteľná. Takže táto rakva je kovová, je strekaná zlatou farbou, je vystlaná štandardne bielým čalúnením, ktoré je šité na mieru do tej americkej truhly. Naša ponuka truhiel začína od najlacnejšej varianty, to je truhla z drevotrieskovej dosky, ktorá sa prevažne využíva na kremácie. Aj s touto truhlou vieme zabezpečiť dôstojný pohreb. Momentálne sa nachádzame pri truhlách strednej cenovej relácie, kde ceny sa pohybujú zhruba od 500 do 700 eur. Čo sa týka amerických truhiel, tak sortiment máme bohatý. V rôznych farbách, modelov, menšie, väčšie, zlaté, Versace, čiže máme ponuku, z ktorej si vyberie určite každý. V ponuke máme truhly s rôznymi kresťanskými motívmi, ako je Kristova hlava, nesenie kríža, Panna Mária alebo Posledná večera. Čo všetko dokážete zariadiť pre rodiny, ktoré smútia, ktoré prichádzajú o blízkych? Takže v podstate my sme kompletné pohrebné služby, čiže od toho prvého kontaktu je potrebné nás splnomocniť. My sa staráme o všetko. Jediné, čo je potrebné z rodiny, si vybaviť kňaza. U nás komplet dokumentácia od prevzatia nebohého cez obliekanie, uloženie v našich vlastných chladiacich zariadeniach až po ten samotný pohreb. Sme otvorení všetkým požiadavkám, aby sme vyhoveli tomu zákazníkovi. Veľa ľudí hovorí, že je to zbytočné, keď niekto zomrie takú pompeznosť, zlaté rakvy a zlaté limuzíny. Dnesné pohrebné služby sú aj tak drahé. Nevadí, že tak trošku je to priplatené. Všetko pod jednu strechu máme vybavené, jak sa povie. Postrehli ste už v Bardejove, že existuje firma alebo pohrebná služba Barezio? Áno, a naša rodina už využíva služby Barezio Plus. Boli sme nadmieru spokojní s akým profesionálnym prístupom prechádzali okolo pohrebu a celkovo ten pohreb bol elegantný a bol tam vidieť profesionálny prístup. Na Slovensku rastie trend, čo sa týka kremácia nebožtíkov. Zaznamenali ste aj vy niečo podobné, že teda skôr ľudia kupujú urny než rakvy? Tak na Slovensku stúpa trend tých kremácií z dôvodu toho, že je málo miesta na cintorínoch. Je to ekologickejšie a samozrejme aj cenovo dostupnejšie už v budúcnosti, čo sa týka toho pomníka. Lebo keďže pomník je dosť drahá záležitosť, takže sa tie cenové náklady vedia výrazne znížiť. To ale neplatí pre rómske rodiny. Tých svojich nebožtíkoch vyloženie nechávajú pochovať do krypt alebo panelových hrobov. Redakcia Spravodajstva a Erik Hiller Lakatošovie, Press TV.